Ahoj. Vítam vás pri ďalšom dieli, čiže aj videu, čiže všetko. Dlho sme nemali diel, to bolo typu len tak mesiac a mám dosť dobrú výhovorku, nebolo kde točiť. No čiže tak, ja som tu našiel s kamarátom nejaký ten server. No vidíte, už som si nejaké tie diamanty našiel, tu vám ukážem. Najprv som dostal od kamaráta jeden taký Diamond Efficiency a Fortune a už som našiel len také dia. No a som ho potom rozbil tým Fortuneom a tým pádom mi vypadli 12. Mám tu nejaké obsidiany, česka tu čo robí, aj toto. Mám tu nejaké glowstone, nejaké tie hlavy, 2 staky enderpearl a skoro 2 staky gunpowdery. No čiže tu mám nejaké to drevko, už som sa pripravil. Akože sorry, že som bol no scream, ale tak. No, že som netočil, keď som to hľadal, ale tak. Chcelo sa mi tak. No, takže tu sú nejaké tie lapizy. Aj tu mám neporiadok. No nevadí, toto je taká jak random chest. Aj spolu s touto. Ju vidíte, kopu jedla. No čiže, mám tu ešte tieto veci. Toto bolo asi, čo ja viem, pred 2 minútami, čo som bol v neteri. No čiže tu je môj baráček. Trošku taký. Ešte ho sa dokončí, ešte je slabo urobený, bude mať strechu. Tu mám nejaký ten nether portál, end portál, alebo jak sa to volá, ender portál. No to je jedno, proste nether. Čiže tu si spravím takú cestičku k tomu. Toto zbytočne kopem, toto tu nenechám. Nehuč! Budeš ticho, no vidíš. Čiže tu bude taký okraj. Tu na to spravíme takto. No dobre, no to tak nejak to spravíme. Počkaj, niečo ma napadlo. Ideme už keď máme tohto. Takže keď už máme toľko glowstone, tak už ho použijeme. Nebude tam zbytočne trčať. No, dobre. Vydržal nám toľko. Som myslel, že nevydrží. Mám tu nejaké také zvláštne enchanty. No okrem tohto a tohto tu. Sharpers a knockback. No čiže tak. Spravím to nejak takto. Pomocou schodov. Spravím nejak tak. Opa. Nevyšlo. Šup. Tak. No čiže tu nadáme drevka, aby to nejak vypatralo šumne. Tu rozmýšľam, no takže tu no, tak to môže byť. Nedám do frása, nedám tu na tie nether varty, lebo už to ani nemám. Tam toto farmička stačí na to. Jak to vyrastie, tak vtedy to dám dole. No, spucujeme to. No čiže, ešte toto tu dajak zarovnám, no ako. Vykrašli. Toto miniem. Úžas. A už keď tak sme pri tom, no tak toto by sme tiež mohli odstrániť. Mne sa to tu veľmi nepáči. Ak bude na to čas, teraz na to nemám nervy ani. Dúfam, že nejak vydržím viac točiť než 10 minút, uvidím. Podľa toho, či budem mať tu ešte dačo ukazovať vám, alebo niečo spravíme. To už uvidím. No čiže, ešte iron tu sa nám robil. Ne, tu už ne. Čiže odložíme ho, poď sem pekne do radu. Shares, to nám zatiaľ netreba.
ender chest prázdna. A, aby si nebola prázdna. Dobre. Čiže, no. Čo také spravíme? Mne sa toto som tu chcel ešte tak spraviť. Mne sa to nejak tak viac páči. Viacerí ľudia to tak robia, že to tu uzamknú. Že ako nemôže stať a ujsť. No, takže tak. No. Dá sa tam vojsť, to je dobré. Aha, ešte toto. Ešte jedné schodíky spravíme. No, čiže toto dokončíme. Rozmýšľam, že čo budeme robiť. Mohol by som to ešte vykrašliť. Že tu počkať, tu dám ešte jeden rád, aby som... Však mám to dreva veľa, čiže pohoda. Tak. A tu by som dal plot a nech tu tak strechu ako k tomu. Podľa mňa stačí len ten plot. Rozmýšľame. Toto nie. Tak. Toto už môže byť. Tak. OK. No tak. Mám to dať aj tak. No, tak to bude lepšie aj podľa mňa. Dobre, kašlem na to. Spravím to viac schodov. Mne sa to už nechce craftiť. Takže tak. Ani bajleden. Dobre, takže tak spravíme. Stak. Akurát, no to je dobré. Toto hodíme preč. Nechcem to vidieť. Čiže zase máme tisíc. Ender česká posluš. Hej, netoče, to netreba. Ja ešte tam dám ten schod. Robil som stack týchto schodov, a keď treba len jeden. Nevadí, využijem ich inde, napríklad tu. Toto tu je. Toto bude tak krajšie vystane. Taký. No, čiže ešte toto tu ukrašlíme trošku. No, tak to stačí. No, čiže dáme tu teraz to drevo. Máme tu drevko. Hej. Master of Trolls. Také drevo je, to je také neposlušné sú tie bloky. Také sú neposlušné. Pohávam. Frasa, vidíte? Neposlúchajú ma, idem radšej do diery. Tak. Jak to vyzerá? No, dajme tomu. No, čiže... Ďalej. Ja už som myslel, že to je bubnuté. Kša. Diamond Boots. Pozrite sa, zase tu mám síce. Už majú 16, no môžeme, vidíte, mohli by sme spraviť toto. Aha, nemám redstone. To je v tom, že ja som redstone predal. Čau, sklo, ty tu čo robíš? Ty kokso! Tak, toto sa mi páčilo. Ideme rozbíhať. Koľko spadnú? Čaj márno šediva. Wow. Ja som vám zabudol povedať, že je tu na zadara fly, ale ja som ho nechcel používať. Čiže ideme bez fly. Dúfam, že vám to nevadí. Čo to je fly? Nie, stone. Dobre.
kašľať na to. Ja v žiadnom prípade nebudem točiť ani používať fly, mne to je zbytočné. Ja to použijem tak akože jak cheat, no fall. Koľko má FPS? 24. No, dajme tomu, že to je málo. Čo som chcel vlastne? Je nájsť niečo. Mohli by sme popýtať kamaráta. Nevadí, spravím to potom. Som chcel spraviť automatickú farmu, no ale vidím, že to budeme neskôr robiť. Čiže spravím len teraz takú narýchlo farmičku. A neviem, už asi budeme končiť s týmto dielom. Uvidím. Takže seeds. To bude aj veľa. No, aby som nebol žobrak, spravíme si iron. Tak. Potrebujem toto. Som videl, dobre, iron plate. Radi sa pozriem na to potom. No, čiže ide sa na to. Tento piesok dáme head. Viem, na čo je dobrý ten grass. Dirt, grass. Ja však tu mám do prčic. Prečo si najprv nepozrieme? Tu na bude treba dať schody. Tu na. Pravda. Čistá pravda. A tu na dáme, pichnem glowstone. Glowstone. Tak, frasa. Poď von. Tak. Šup. Aj keď toto ja zarobím v jazerku, no to je také o ničom, no nevadí. Šupy to prestoč a tak. Dobre. Takto. No už to môžeme posadiť. Žiadne zúby. Teraz toto. Sú tu menšie lagy. No už keď sme pri tých lagoch. Typujte, že prečo som nehrajem ďalej tamté server. Tam začali sa tak rýchlo vracať bloky, ako ste ich začali hneď kopať. Čiže napríklad kopol som, oni sa vrátili späť a znova sa rozbili. Čiže ja som na to nemal nervy. A to robilo sa stále. A mne to už nudilo. Aj tak som tam nemal čo robiť. Blbosť jak oči a už aj tak, neviem čo ja viem. Už asi aj zrušili ten server, božno. No čiže ešte tu na. Len tak troll. Ako hovoria, každý asi trolím sám. No ešte jedno. Tak. OK. Čiže to by bolo. Neviem, skúsim ešte niečo vynájsť na druhom serveri, či na ďalšom dieli sa uvidíme a spravíme tu ešte niečo, ale porozmýšľam, že čo. A už sa pripravím sa na tú automatickú farmu, aby sme mohli spraviť. A už keď je ten nový update, už neviem odkedy, dobrých 2 týždne, alebo čo ja viem, tak toto tu hnusne vyzerá. Tak spravíme tie hodiny, alebo čo sú to. No čože, ja sa s vami zatiaľ lúčim a uvidíme sa v ďalšom dieli, čiže čaute. Drop it.